mojej ďalšieho videa. Dneska vás vítam konečne u Fortnite. Už som to veľmi dlho nenatáčal, prepáčte, ale no... bol som trocha nachladený, no tak som nemohol natáčať, tak proste som ani... Neviem prečo, ale proste z ničoho nič mi odišiel hlas, takže prepáčte. No, takže konečne vítame u Fortnite, konečne to taká normálna challenge. Prvý level je proste o tom, že môžeme hrať iba so sivými zbraniami. Takže napríklad movement nemôžem, shockwavy, wingsuit, proste nemôžem sa... Tak mi sa už nedomyslel. Ale healy môžem hociaké, toto si dovolím, že healy hociaké, ale proste movement, shockwavy, wingsuit, alebo ten, jak sa wingsuit, alebo ešte ten meč, si hovorím, že asi by som ho tam nemal dať, lebo to je bars silné, no konečne. Takže, kde pôjdeme? Neviem. Ale nejdem našla som svoju novú, normálne margotkovú lokáciu. Je to doslova, že tu môžeme sa stať shockwave, nebo to je taká zipline do tejto tu mini lokácie. Z tej mini lokácie môžeme ísť naspäť tu. Tu je taký kopček, môžeme zipline naspäť tu, takže z tej zipliny môžeme ísť naspäť tu hore a poďme už smerom do stredu. Pohni. Alebo... No tak. Takže začína prvá čestka, konečne. Neviem prečo, ale... toto je ja... no tak dobre. Neviem, však možno vlastne sivé zbranie iba. Som si dať teda... Takže to môže bude čo? More floor loot challenge? Však väčšinou iba na floor... konečne taká sila, konečne taká normálna zbraň. Nie, nemôžem. To som si všetko tak dobre nevadí. Tak by som si všetko tak dobre zobral. Moja obľúbená shotguna. Ja to už všetko dobre nemôžem. Sloop traky, mám. No, choď na tú... Takže tam hore zbraň, ale to z nich mi padne sila. To sa nedá. Dual micro SMG, jasne, presne vtedy, keď to... No, ale konečne už neverím svojim očiam. Ja mám dual micro SMG, come on. No ináč to som vám zabudol povedať, že toto tu je proste taký, že neviem, že najťažší, lebo začíname, neviem prečo od najťažší. Ja sa bojím, že v tom darčeku nebude nič sivé. A dobre som si myslel. Grazie. Joj, už. To je jasný darček, to by to... Pump and dumpa. Kámo, to mi neutečieš. Chudák. Nie, nepadaj mi. Áno, mi to nespadlo. Nie, to som... Dobre, sa mi extrémne darí napríklad. Konečne
Som neveril, že vôbec taký 1 kg dám, ale no, tak som dal prvý, no. A to je smutné, že ja som ešte raz vyrazil nahoru s 1 kilom a my sme už 55 hráčov. Česka. A tam nebude si vás zbraň. Granáty sú broken X, neviem čo, vole, svinia. Granáty dávajú 100 alebo kilo. Ja... Toto PSNGčko chcem, ono mi to dať v zelenej variante, nevadí. Tak som nečakal, že to bude až taká, no tak. Si myslíš, že normálne si skam také normálne zbranie. Hej, neď, ale tak som sa mýlil. Fakt bola celý čas vyplavená tuho. Nevyjadrujem sa. Ja som šiel prefajt. Čo? Kto to používa Wingsuit, alebo Wingsuit. Tam je. No tak GG. Tam ho. Hoho! Nedoľaká si vás zbraň. Nie. Nie, komu ja mám ľúbenejšie shotgun a legendary varianta. A mne to dá... Ja mám nejaké šťastie, že presne pri tejto challenge si mi to musí stať. Aká to je náhoda? Ja už mňa fakt... Dobre, mám 3 kily, wow, no tak to bolo tak to boli tryhard. Mne je ľúto, že mi musia kamo spektiť, ktorý má kamo celý civil loadout. Nech je, že ľúto. Ja viem, že... Vidím ich. Idem na strechu. Tam išiel. Ja viem, že je tu. Do ryti. Ale už. To ja som bol... Takto, čo bolo to? Jak to som tak nezahral už 2 roky? Nie. To bolo hrozné. Tak GG. Moje najobľúbenejšie DT aj Assault Rifle. Prebytú pump and dump. No ja sem Iron Pumpu, alebo proste to tu tam. Druhú moju najobľúbenejšiu, Monster Legendary. Tak čo sa dá robiť? Tam je fight, by som tam rád išiel, ale tak tam... ale ja mám kamo iba motor. Ja mám kamo iba sivé toto zbrania. Tak... Nič nevidia, nič. Aj už. Mám. Tam len čomu som tam kam furt v tom blúdení? No. Nenávalo to tam v tom kriku.
Ale to chcem hrať na istotu, sme už až 20 a je taká malá zóna. Nie je to mid zóna, je to taká... Aj veľká, aj malá mi príde. No. Neži mňa fakt už. Konečne dáka toto, však ja vlastne tu mám toto grenade. Však to mám kamo toto granáty. Ale prosím, please Epic Games, you watch this video, please nerf this grenade. To je najviac kamo. Čau. Yes! Yes, taktika sa... Počkať. Na toto tu tactical som kamo také isté mená tactical pump. Tactical shotguna. Nepríde, že áno. Mám ho. Kamo, to je taký toto je... Bože môj, Jezu. Ja neviem, čo ja urobím. No, mám ho. A hýbaj sa je. A vidím ho. 100! On sa kamo nemá však wavenúť. No tak GG. Možno zajtra, možno aj ešte dneska stihnem natočiť. Konečne aj možno aj druhý hnedý level, čo je zelené zbranie. Tu je common, potom bude uncommon. Dúfam, že sa mi to pravda podarí, no. Tak GG. Otázka, teraz idem na Earth 100, takto, Ja neviem, čo musím to zapnúť do tie high detaily, ale to je pekné. Tak, ja nejdem do zóny, čakaj som, ne. Už sme 9, 7 killy a 4 ma spectatujú. Keby existovala sivá snajperka, keď existovala No, jak existovala ešte v Chapter 2. To bolo legendárne, čo si tam rozobral snajperku. Si hral podobnú challenge, jak ja, si tam mohol mať sivú snajperku. A dávala bomby. Mi prišlo. Neopúšťaj ma. Nájdem. Fakt. Rýchlo. Potom na rozkoke. Ne, prosím. Yes! No, takže reklamná pauza, 5 hráči sme, 8 Konečne healy dáke, healy. Prosím, healy. Mám plné matro. Som vyrobil tú bandáž. A ísť. Do zóny. Prosím. Iba 6 spektatujú. Healuj. Áno, dobre, ďakujem. Dobre, som v zóne konečne. Prosím, top 5. Dobre, mne to nevadí, ja budem v top 3, ja to berem ako úspech. Budem v top 3, to berem ako úspech, netreba vyhrať, ja som v top 3 a ja som rád. Kde si? Vkedy kúkam, píš. Alebo tu si. Ja tu si.
Jeho, korunka. OK, ja som v štyrke. Wow, wow. Nie. Nie. Komu nedajte v prdeli zonáš. Prosím. Slide, my sme štyrke. Musíte mi uznať ľudia za pravdu, že ja som v top trojke a ja to berem ako úspech. Ja to berem ako výhru, proste. Mne netreba vyhrať. Prosím. No bere som na 2. A ja som... Tak GG. Nie som GG. Som GG. Tak GG, tak... Ukončíme možno už aj... Nie, mám bandáž, to bude tak uhrať. Sprint! Šprintuj! Davaj. Ziplineu. Použ tu ziplineu. Nie. Dobre. Ja som to jak uhral. No jasne sa mi to dať na druhú stranu, jak vždy. Mám? Poďme na to. Že na mňa sa kúkajú takí youtuberi, že furt má takto spektatuje celú hru. Top 3, to berem ako úspech. Ja to berem ako úspech. To berem ako úspech, ja som vyhral, mne netreba už vyhrať. Ale keď vyhrajem, ja budem najviac happy človek, kámo. Top 2! Ja neverím, ja to vyhrajem. To možno fakt vyhrajem. Nevyhrajem to. To není šanca, že to nedám. Ale si verím. Idem na kraj zóny. Ja nevyhrajem, ja si verím, ale nevyhrajem to, fakt asi. Dúfam, že mi držíte palce, ale kamo, nie. To nedám. Dúfam, že hej, ale to nedám. Idem kamo na kraj zóny, ja sa bojím. Takým kameň ja sa zabijem z neho. Toho kameňa? Kamo, tí 7 ľudia, ktorí ma celý čas spektaktujú a neviem, jak sa im mám vďačiť. Kamo, tí ľudia sú zvedaví, kto vyhraje. Ale ja furt nevidím. Ja na kraj zóny. Kamo, ja som taký happy. Kamo, kde je ten typek? Kde je ten typek? Príde tu nebo, kamo, môže byť tam hore. O! To bude bot. To bude bot? Nie, nie to bot. Nevadí! Druhé miesto, kámo! Ľudia sa zaslúžili lajkovať, ďakujem vám za hliadnutie toho videa. Čauky! Jo!